Ako mi to hovoríš, pán starosta? A kto ste? Ako ty mi to hovoríš, pán starosta? A kto ste? Ja som kúkol pred tebou. Ako mi to hovoríš, pán starosta? A kto ste? Ako ty mi to hovoríš, pán starosta? A kto ste? Ja som kúkol pred tebou. Ako mi to hovoríš, pán starosta? A kto ste? Ako ty mi to hovoríš, pán starosta? A kto ste? Ja som kúkol pred tebou. Ako mi to hovoríš, pán starosta? A kto ste? Ako ty mi to hovoríš, pán starosta? A kto ste? Ja som kúkol pred tebou. Ako mi to hovoríš, pán starosta? A kto ste? Ako ty mi to hovoríš, pán starosta? A kto ste? Ja som kúkol pred tebou. Ako mi to hovoríš, pán starosta? A kto ste? Ako ty mi to hovoríš, pán starosta? A kto ste? Ja som kúkol pred tebou. Ako mi to hovoríš, pán starosta? A kto ste? Ako ty mi to hovoríš, pán starosta? A kto ste? Ja som kúkol pred tebou. Ako mi to hovoríš, pán starosta? A kto ste? Ako ty mi to hovoríš, pán starosta? A kto ste? Ja som kúkol pred tebou. Ako mi to hovoríš, pán starosta? A kto ste? Ako ty mi to hovoríš, pán starosta? A kto ste? Ja som kúkol pred tebou. Ako mi to hovoríš, pán starosta? A kto ste? Ako ty mi to hovoríš, pán starosta? A kto ste? Ja som kúkol pred tebou.